Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu si vypočítame dva príkladníky, ktoré sú zamerané na objem hranola. Ako vidíte, ja som ale nezaradil tie klasické, ako je kocka alebo kváder, ale zaradil som také hranoly, ktorý v prvom prípade má podstavu v tvare pravouhlého trojuholníka a tento druhý má podstavu v tvare lichobežníka. O tom, ako sa počíta objem hranole, je toto výučbové video. Kľudne si ho pozri, odkaz máš hore v karte. Ďalšie videá o hranoloch zase klasika, dole v popise. Pokiaľ chcem počítať objem hranola, tak viem, že ja v podstate vždy vychádzam z takéhoto vzťahu V sa rovná SP krát V. Inak povedané obsah podstavy krát výška. Niektorí si tu ešte píšu VT ako výška telesa. Ja nie som od zastanca toho, že niečo si vypočítam bokom, potom si to dosadím a tak ďalej. Pretože ja viem veľmi krásne s týmto vzorčekom pracovať. Obsah podstavy. Viem, že tá podstava má tvar pravouhlého trojuholníka. Obsah pravouhlého trojuholníka počítame zo vzťahu A krát B deleno 2 krát výška telesa. A do tohto si predsa môžem krásne dosadiť všetko, čo poznám. Čiže V rovná sa A krát B, to je v mojom prípade 12 krát 5. Inak povedané, to sú tie strany v tom pravouhlom trojuholníku, ktoré sú na seba navzájom kolmé. V 9. ročníku sa dozvieš, že dve strany, ktoré sú na seba navzájom kolmé v pravouhlom trojuholníku, sa nazývajú, že sú to tzv. Odvesní, čiže ich súčin deleno 2 krát výška telesa, pohľadám, kde ju mám, to mám tu, čiže krát 11. V rovná sa, tu si to môžeme nejako výhodne pokrátiť, 12 s dvojkou, dvomi, tu zostáva 1, 5. 6 krát 5 je 30 a krát 11 by malo byť 330 a dám si pozor, počítame objem, čiže centimetrov kubických. Niekedy by ešte samozrejme v rámci toho zadania si to mal premeniť, napríklad vyjadriť v litroch, v mililitroch a tak ďalej, to už záleží od charakteru zadania. Našou úlohou bolo len vypočítať objem, takže kľudne to môžeme nechať takto. V rámci druhého prípadu napíšem si podobne, čiže SP krát V, ale tu si odlíšim výšku. Z jednoduchého dôvodu uvidíš za chvíľu. Tu si dám samozrejme výšku telesa. Obsah podstavy. Viem, že tou podstavou je lichobežník. Ako sa počíta obsah lichobežníka, to je v tomto výučbovom videu. Viem, že mám takisto zátvorku v čitateli A plus C, to znamená súčet dĺžok základní vynásobený výškou deleno 2 a krát výška telesa. A tu práve si môžeš všimnúť, že tu mám nejaké V a tu mám VT. Ak by som tam nechal to Včko, tak by ti mohlo samozrejme dôjsť k tomu, že jejda, a ktoré tam mám dosadiť. Hej, takže prípadne si ešte tu môžem odlišiť, že si tu dám VP, že to je ako keby výška podstavy. Zase tam dosadíme čísla, čiže V rovná sa súčet dĺžok základní. Tu mám jednu, to je 13, druhá má dĺžku 8. To, že sú to metre, tam nebudeme písať. Krát výška podstavy. Podstavu mám tu, jej výšku vidím, že tu mám nakreslenú, čiže krát 6, deleno 2. A krát výška telesa, výšku telesa máme zase tu, to je 12 v našom prípade. Tak, pozrieme na to, či sa tam dá niečo sčítať, upraviť. 13 plus 8 je 21, krát 6, deleno 2 a krát 12. Skúsime tam niečo výhodne pokrátiť, napríklad 6 dvojku dvomi, zostáva 1 a 3. A tu by sme mali 21 krát 3 krát 12, to dáme do kalkulačky. 21 krát 3 krát 12 je 756 cm. Nie, máme tam metre, takže iba metrov kubických by bol objem nejakého takéhoto hranola, ktorý má podstavu v tvare lichobežníka. Je úplne jedno, aký ten lichobežník je, či je rovnoramenný alebo všeobecný. Tak čítať by som jeho obsah počítal z tohto vzťahu. To znamená, sčítam dĺžky základne 13 plus 8 je 21, násobím výškou podstavy, čiže krát 6, deleno 2 a krát 12. Ja to ešte overím pre istotu raz, či to máme všetko správne vypočítané. 756 to sedí. A tu sme mali 5 krát 12, deleno 2 krát 11 je 330 cm kubických, takže máme správne. Pokiaľ by sa jednalo o slovné úlohy, tak vieš, že každá slovná úloha končí odpoveďou. Teraz dajme tomu, že sme mali len vypočítať objem takéhoto hranola. Pripomínam, nepočítal som klasický, či už kocku alebo kváder, ale taký hranol, ktorého podstavou je pravouhlý trojuholník a lichobežník. Pretože verím, že kocku a kváder tu už poznáš z predchádzajúceho ročníka. Takže tak, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a na mojom Instagrame a Facebooku Matikár.sk sa čoskoro zobrazí plán videí, v ktorom uvidíš, kedy sa budem venovať riešeniu slovných úloh na objem hranolov. Maj sa pekne, ahoj.